Dobre, čaute ľudia, moje meno Master a vítajte u ďalšieho videa z hry League of Legends. Tentokrát je to už trošku zo hry síce, ale tak čo už. Vidíme, že Miss Fortuna sa mi nejak nasral do prácičky. Takže ja idem teda na top. Keďže sa mi sa nejak nasral. Potom si to kvôli, skôr som mal first blood. Teda o ním na mne, lebo ja som chvíľku bol teda preč, keď si išiel kontrolovať, teda či mi to nahráva, alebo nahráva. Myslím, že ostanem asi v strede. Ne, neostanem v strede. Bude na tom Twisted Fate-ovi to. Nenám to na Twistovi. Iž sme aj s ktorým ak bude chcieť to dokúť ešte rýchlo. A ne, nejak sa mu to asi podarí, asi hej. Teda nie. Tak maj starý. Yes, dobre. Tak to bolo so šťastím teda. Dobre. Takže sme tu. Nebo na tope. Musím sa najprv to zabiť rýchlo. Dobre, vidím, že ho to odradil. To čo zlá tá bomba. Nie. Ako tam sa mu lebo? Majsteri, máš mi za čo ďakovať. Máš mi za čo ďakovať. Keď to už toto video nenahraje, tak aspoň teda to prvé. Ešte bude dané. Neviem, či zase nebude ten istý problém tým nahrávaním. Uuuuhuhu! Tak, toto bol vyfúknutie kill. Neviem, ako to tam v strede teda udržia dvaja. Tá sám. A rozhodne nemôžem ísť do stredu, pretože toto postavu sme na nejakom strede nikde nedarí. Ešte jednu sem, tak... To by majú tam sám, to by mohol sem. Na sem portí, ajjej, sakra. Nehaj ma to samé. Idiot. Musím po ňom vystrojiť, ale... Hej, tak toto... Beacon mi zase zachraňuje život. Mal by sme sa nadávať, ale ujde úplne vždycky. Dobre, dobre. Nadávať už. Mizni. Je down inu obi dvoja po mne. Ja mám malo HPčo, kde si myslel, že ma dajú na dve rany. Čo asi je bohužiaľ pravda, ale... Musím nestraviť ešte raz to... ...čenským. Dobre. Chod do nej! Oh no, minióny ma zabijú. Tak, to je potupa ľudia, to je potupa. To je potupa, teraz som sa zahambil, najviac ako sa vám dalo. Mal sa potnúť domov, kedy som mal šancu. A dnes čakať až na teraz, keď už to bolo beznadejné prakticky. Tak, ale musíte, lebo toto bol nástup hodine H. Keď to na nás chtiel vystrojiť tú šipku. Lebo mi ho ukradol, on by mi ho ukradol, bez toho by sa ho dopýtal. Tak by bol. Dneska ja ho tak... Dobre, asi nemáme to bočko. Ja to hovorím očko. A neviem, ako sa to presne volá. Hovorím tomu bočkom, dosím čo na tom bočku. Reklama. No dobre, poďme po tom výkne. Ne, ne, po tom výkne. Viem, že to robí ten troll, ale tu nedá sa. Čo spravil? Myslel, že už som zhejtí, alebo čo? Ja skúsim takto na pani zemi. Toto asi nezhejtilo. Volá, ten povedal nejakú gulu strelí vždycky. Ej, more, opovaž nový strelí, tú gulu. Hezky, ten Twisted Fate je dobrý, tomu to ide. Ide, daj to minion, serie. Niečo po mne minion.
Captain Team, Judy, to je najlepšia hráčka, ako sa kedy počul. Proste preto ma Dima rád, lebo je tam. Captain Team, Judy. Captain Team. Kapitán dokonca. Nie, jedna, rozmýšľaš ty o vode, kde ho chceš zabiť? Jak to môže byť taký idiot niekto? To mi musíte vysvetliť, ľudia. Prečo hráte takto lolko? Tak som to hral, keď som to začínal hrať, keď som hral svoju prvú hru. Vidím, že keď nemám šancu, stiahnem sa. Ale nie sa tam natrepať v plnej sile. Nedá sa k toho rytko, nedá sa k toho rytko. Nič. No, nemusíte uznať tás, kebyže ho raz hitnem. Slabý, ne? No, vidím, možno sa mi podarí teraz pre nepríjemné obdy. Dobre. A už sa to portí, už sa to niekto portí. Už sa tam niekto portí, mal by som zmizať, mal by som zmiznúť. Je to tá Katka. Katka. Katarínka. Katka. Ej, to je Katka jedna. Katka, jestli akože Katka, akože zabíja všetky, aký je Kat. Tedy Katka. Ty do prdela, ty minion. Aj, zachránil si si svoje. Ja to hejtím, ja to hejtím. To je vyhejtované, musím sa dostať rýchlo k static shieldu. A dva, no tak to je napríjemná pre mňa, napríjemná pre mňa iba. Twisted Fate je celkom silný. My sa dva peťky, ona je silná, strašne taká krvina, ale nehrajem moc na expo. Nevadí, snad to toto video už nahraje celé, vidím, že nahrávanie ide. Ako tak ide. Ale ide. Počkajte, sekundu. Áno, nahrávanie beží. Možno to aj sa skontrolovať, takže toto video by sa malo nahrať. Že je to video s technickými problémami, ale snad to bude dobré video, snad si určiť. Ne, aby som vypustil niečo zlé, takže keď tam to video nebude páčiť, tak asi. Dane, ale ak tak bude, tak... Ukaž, tú hru vyhráme. Ja nerobím lolko tak, že by som tam iba vyhrať tie hry, proti dávam hry, ak idú za sebou proste. Aj teraz som si dal proste hneď ďalšiu hru, hneď po tej prvej. Takže natočím pre vás aj tú ďalšiu. Som si povedal, že by vás mohol zaujať. A toto je veľmi zlé, veľmi zlé. Katarínka, nezdraj mi. Jej, toto je svinia. Zase ho level vyššie než mi. Nechoď po nej, nechoď po nej. Stiahni sa, ne, ty pitomče, pitomí. Chvíľu zmiznúť, chvíľu sa zmiznúť. Zrejme, sa nevíme, som preč, som preč. Ideme tak tu nehitnem znova. Mohol som použiť ten flash, ja som blbý, ja som blbý. Tak to som mohol použiť ten flash, tu by sa ten flash veľmi hodil. Mala byť dole. Kvíľa, my môžeme mať takého sprostého majstra i v týme. Veď to sú školácké chyby, čo on robí. A není to len o tom, že by to nevedel hrať, ale je o tom, že on sa rozbehne proti nej. I keď nás tu pribíkne. Pribíkneme, tak to už dávalo 3 kily. Myslíš, že ja ho rýchlo dorazím? Ja nemám ešte takú silný atak damage, aby som mohol tak rýchlo dole. Hejtiť dole. Až požiňam všelijaké slovné kombinácie. Od nejdu proste zostreliť, to sa nedá takým rýchlo. Dobre, aj teraz dobre výkonstvo dobrého. Teraz to môžem skúsiť, teraz keď mám už ten charge. Musím počkať, ja mám smysleť, že to nikto nie je chvíľu. Pekná stovka aj za to, že som zničil ja. No, no, no! Ty vole, on je kvôli nemu unstoppable, ty! To ako môžeš toto robiť? Tak to sa mi fakt nepáči. To sa mi už nepáči. Ako? Ako? Oh, flash.
посмотрю, да, хранил, что то не минул. Я тел, как бы, не знаю, я тел, тут еще 20 тушки. Сзади. Хуй никто. Конечно, мои страни. Prosím ťa, nedaruj tentokrát ten kill. Dežil som sedmička, čo stále nemám moju ultinku, ale toto je tá ultinka, lebo tým má také, iba také bomby, to samotné hodí. Ja by som sa to preto prehliadol, to mám jedna ľudia v tomto. Ale není v tom. Proste nemám zmysel mu ísť pomáhať, lebo keď on spane, tak to rozbehne. Ja by som možno dobral, on keď použije tú svoju pinku, tak on je rýchly jak šmeď. Sami by sa mi hrozne hodil ten static shield teraz. No, čo sa môže povedať, že static shield sa nehodí na tým. A on by do toto aj obil duele, lebo ma to tam hodí perfektne. Až, tá dvojka je fakt superová. Musím sa ma hitnúť, neskúsim, by som ma hitnúť. Ty vole, to sa chcem nadiaľať, ten prdel. To sa dá očakať už. Ty henda len dvojka. Dvojka, tu som ešte mohol nadiaľať. Môžem sa niečo toto, tento. Vyzerá tiež critical, strike change, cooldown reduction. Armor... Spinešný to... No dobra, tak tento radšej. Rozmýšľam nad tým, ale na static shield. Static shield dáva dobrú tú energiu, takže dáme sa stať static shield. Na svoj klasický build. To je ten static shield. Veľmi potrebný, takže spletím sa sem. Vidíte, hneď static shield neúčinkuje, to je proste sila. Potiši ho náte všetko. Zvojám sa nabiť. A... Práskame do koní. Kde tým odáva, keď dáte zásah, tajú koní, keby taká prach, jak je tá, taká úra proste. Teda ich neskutočne dáva dole. Keď máte dosť silné power ability, keď máte nejakú celkom dobrú power ability, tak celkom slušne dáva dole. Keďže nehrám týma s power abilitami, ale s attack damageom. S týmto a attack speedom. Čiže najvyššie, tak... Ja neviem, či nám majú v tom kríku. Ešte ma nedostrtia v tých kríkoch. Není to pre mňa taká úspešná hra ako predtým, kde som mal 15 kg. Či 10, či koľko ich bolo, presne si nepamätám už. Ale vidím, že tento celú trošku zlepšil. Lord Časy. Či Časy. Ja neviem, z tých dvoch to bude určite práve. Nežalujem ich, načne on mi tak nepokradne. Dobre, to je prdeli, to je prdeli. Až zvládnem odporiť ešte. Zvládli sme to. Tak som potreboval niečo do heal. Do healu som hodil tento stone, ktorý mi dáva... Iba na 8 sekúnd. No tak to mi je na nič tu tento, no som sa... Si myslel, že je dobrý, ale pritom je vždy na nič. No to maj stranu, čo som mohol spozrieť na... ...devinku. Vidím, že ak si sem takto si na tom... ...favre militko veľmi dobré. Vidím,
Chyba coś na tych silny i doniosę na powrotny mytku. Albo na ten demi, co mi dozwonili. Ze Steamem nie gram tak, że jsem použil no tento útok, ale prostě jen tak na kerně to zadu a ten útok použil až kdy nevyhnutý. Prostě nedává prostě na minion, tak ten útok. To mi dá být na minion, no zbytečně použít ten útok, to je tento, který dávají, prostě mi dal jedno minion. Ten je taky celoplošný, který by dal třeba 10 dole. Má už tak spěně, má porenu jako power ability. Nebere mu, že to používá, ale tak na jedného, tak sorry, ale například ten static shield. Určitě pojedeme na ten build Talku Show. Nevím, které video teraz bude skoro, možná ten build uvidíte už před tebe, co mi jdu. A musím vám povedat, že ta kuša to je něco, to je sakra něco. S tím, když máte dobrý damage, tak si jako 200, jak jsme ho předtím. Aha, vtipné, aha, vtipné. Tým sprostým taretom. Tá blbá turetka, jejda, ja by som mu tak vychujil nejakému. No si to kvôli nej som mŕtý takmer. Som ešte sa tamto mohol zabiť kvôli. Vidím tam tie taretky. Možno som mi teraz hodil nejaký ten healer v týme, ale... Reaver, či ak sa volají. Ti, čo nám helpujú všetko. Keby som nejaký proste vždy sa taký hodí v týme. To sú tank, nie tanky, supporti. Keď máte v týme dobrého supporta, ale väčšinou som hrával na Soraku, tak proste som Hanca hodil všetkým okolo. Väčšinou sebe teda. Musím povedať. Nebo vždycky som si hodil heal aj sebe. Ale proste hodne to pomáha, to si neuveríte. Neuvedomíte tak. Ale je to proste hodne silné. Táto je takisto veľmi veľká. Veľmi veľká, veľmi hnusná. A prečo má to tie vlasy tak v tvare srdca? To je náhoda, alebo tak vždycky ostane platné? Neviem, či je to, že to je náhodné, že by to tak bolo. I keď mi takto všetkých pozabíjaš, tak ja toho týma nenaexpím. Dobre, tak, to sme za mark. Ten sa otvorčím. A my ďalšie, čo si kúpime, že som chcel za 3300 ma tu predtým stálo, takže asi to. Fú, Katarínka, to nie, ale áno. Nevadí, snaha tam bola hodne veľká, si môžem tu povedať, čo stačil som sa. Na maxime. Nejako to dať, ale to predáme už. Dáme si mu damage. Je to také silné damage, potom som si dal... Myslím, že to bolo... Hej, to bolo... Táto... neviem, jak sa to bolo. Veľmi dobre. Ja to už uvažujem na týmto. Ďalšie statik ešte už nebudem kupovať. Ani to, ale asi to kúpim predsa len... tú kušu. Nebude zase takto vydaraná hra, ako bývali tie ostatné, ale taká kuša je hodne silná. Vidíte, takto proste, tak kuša len dáva takto dve hitky a rýchlo, že sa nabíja ten stát, kšiu nabíja sa rýchlo, že všetko. Si potom už kúpim aj niečo na život a tak speed aj proste už hodne obrovská. Tak by som chcel niečo na damage a niečo na ešte niečo na život by sa mi hodilo. A skôr ten
Так живет, я скоро. Я смотрю, это тисицку, это тисицку скупим, так и темпас. Сака. Сака, подане, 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 бил, бил, бил. Ещё же мне помашь, ты трол. Не, легендарь, я ма даблкил, и фур, так, да, я, на, душа, на, что было. Ууу, та на талану, ладно, лучше. Ладно, лучше. Надо купить армор, теоретически, на мечу, у меня армор, все цепло. Любимый, меч. Ne, mali sme zase na ten armor. Heal, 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 poďme tam heal, najprv heal, potom všetko ostatné. Najprv heal, potom všetko ostatné, to je rada do budúcna. Keď máte dobrý život, tak všetko to znamená podstatné. 400. Máte dobrá rýchlosť, táto tiež len nesilná, tiež nejakú power abilitku má. Power abilitky som si mohol nejaké nejakú, uuuu, do sakra ísť. Nie, nechodkňaj, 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 tak to tu volou, že? On nás zabije s tým, on nás tým zabije. Ty vole, a tak oni sú tu 3 na nás. Toto tu chráni turetka. Šmejd jeden. Tak, toto nebolo absolútne dobré, toto nebol absolútne dobrý nápad, táto hra sa mi absolútne nedarí. A to je zlé. Mestad je silný, silný, dobre, dobre, mestad, dobre. Ja ten heal, fakt, ten naše trým asi, skúsim pridať. Quadra kill, tak to je niejede. Neviem, či by som dal tú chvíľku počkať. Ale hej, počkáme tú chvíľku ešte na ten život. Ja za tú chvíľku strihnem a uvidíme sa potom. No chcem to video voliť vytečne nejaké sekundy návrat. Tak sme späť a vidíte, že heal už mám nakúpený. O niečo sa na ten život zvýšil. O dosť celkom. Vidíte, že to iba tak sprosto klikujem a klikám po mape, lebo som sa nechal sa dostať sem. Ale tu som nefunkčná, je proste takto, keď chcete pohybovať, tak vám to nedovolí. Pretože keď natáčam, sa tu dajú také červené okraje a proste dnes nemôžem, tak sa vôbec pohľadne. Nefunguje to proste, ani na stákaste to, myslím na stákaste mi to funguje. Neviem si, či to funguje niekde inde, alebo dobre, idete vy sa na stream, tak absolútne na stream. A tým pádom ja sme na to zákryte. Tu vám nenechám hoši, tu ní. Katarínu si zabijem pekne. Koľko raz mi ona skillila už, to je neskutečné. Medzi nimi sa rozkladá 21 na zabitie ešte, tak to by sme mohli od každý po 6. Tu rýchlosť tej strelby, to je to nehorázne. Buď čo, to sme strelené sa tu tými strelené, sme sa strelené strelené. Slovné, slovné, slovné znie, slovné znie, slovné znie. Tak to ja myslím, to ja myslím, to ja myslím, to tebe šance. Captain Teemo, slay other enemy. Neviem, kedy to postredia, alebo viem, že mi to tak niekto vždy pokradne. GG nestineme a stínili sme GG. Takže vidíte, victory!
Tohle tiež na našom kanáli, ale to často nestáva. Takže ako vidíte, zase mi to vyplo. Nahrávanie. Keď som chcel nahrávať túto. Takže už toto lobby dá sa povedať. Takže tu si môže pozrieť, aký sme boli dobrý. Boli sme tu tretí najlepší. Čiže tam ten priemerný akurát by si dal povedať. Mal som tu... Mal som tu najviac smrti, ale ten od nás najlepší tu najviac smrti. Ja som tu mal druhý najviac smrti, to sa dalo čakať. A kilov som tu mal celkom. Ten tam Miss Fortune bola taká vyrovnaná. Slovo 5, 6, 3, to nebolo, to nie je žiadna sláva. 8, 5, 3, veľmi dobré. Ako vidíte ten build, 80 attack speed, 70% attack speed. A toto hitvačke, tie targety. Čo dáva 50% plus ešte attack damage. Veľmi dobré. 380 heal, no toto som si už musel dať potom. Toto je veľmi dobré, to je static shield, to je úplne parádne, keď to vám to nabije. Super. A dávate vás medzi 4 targetmi a táto je klasika, aby ste si mohli proste odhaliť, keďže niekto tam schovaný. Nepožal som tieto lacné veci, som si nechcel kupovať, ale aj tak asi som si ich mal kúpiť. Vidíte, tento išiel s týmto stopou rabitko na 5 plus 500 života ešte a celkom dobre to tento má vymyslené. A má aj story, tak ten, že proste je život a armor život a damage, takže na damage si kúpie toto a toto tomu dáva asi 80%, 80 damage plus armoru 70 a tu armor nevidím tu armor, takže armor vlastne nič paráno to pomôže dáva život a manu a veľmi dobrá hra to bola, musím povedať. Narobili sme toho celkom dosť a zase je to veľmi dobré. Force wins over the name on the new life. Áno, pre víťazstvo na to sme si minuli predtým. 73 IP pointov. To už nebolo až tak dobré, ale tak super. Takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Dajte like, odber. A čo k tomu nedá? Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau. Čau.